Krátke pokropenie aj tejto časti rány asfaltu. Ďakujem pekne. Požehnanie Spoločnosť Unex poprosím tejto časti cesta civilom Vasilom. značením Enteru dala signál všetkým systémom, aby postupne začali nabiehať semafory, ktoré sú za nami. Bude to trvať približne 30 sekúnd. Následne bude blikať žltá, postupne nabehne červená a budú môcť príslušníci polície postupne pustiť auta tak, aby sa cesta bola používať. Ešte raz vám všetkým ďakujem. Poďme teda si užiť tú slávnostnú chvíľu prestrihnutia pásky. No a zároveň poprosím, aby ste zobrali aj kuželky, aby ten akt užívania cesty bol dokonalý. Semafory nabiehajú a začali fungovať a prichádzame k slávnostnému prestrihnutiu pásky. Dámy a páni, toto je slávnostný akt odovzdania slaneckej cesty verejnosti do užívania. Zároveň aj na pamiatku našim vzácnym hosťom, dámy a pánom, aj tieto kúželky